mindset. Ten je ako diaľnice, kilometre napred. Skúšam žiť najlepšie, jak viem. Aj keď je to ťažké, to zvládnem, pretože mám v hlave len náš cieľ. Je to môj svet a môj príbeh, ale vždy to aj tak píšem. Za tých pri mne, tak mi berem vás na výlet mimo čísel. Na konci je niečo extra, to je môj výber. Aj keď je okolo mňa hriecho, aj keď je okolo mňa plačo, stále držím si mindset, smejem sa na hlas. Díky moc. Díky moc. Yeah.